Ahojte, ja vás všetkých vítam pri prvom, respektíve druhom podcaste, ktorý sa volá Amazon Akadémia. A ako už názvu vyplýva, tento podcast sa bude venovať primárne predaju, alebo teda podnikaniu na Amazone, ale takisto celkovo online podnikaniu, budovaniu značky a online marketingu. Ale primárne, primárny cieľ tohto podcastu je Amazon. Volám sa Tomáš Hurajt a spolu s priateľkou sme začali podnikať na Amazone v roku 2016, nejak tak ku začiatku, začiatku roku 2016, s tým, že mali sme nejaké kamenné predajne, nemali sme ešte zamestnancov v tej kamennej predajni, takže sme tam chodili my. V podstate tam sme sa učili, tam sme mali kopec času na, na štúdium a učenie sa o Amazone. Striedavo sme predávali na Amazone, hovorím striedavo, pretože sme vyskúšali medzi tým rôzne modely podnikania. Tí, čo máte e-book, už viete, že, že vlastne tam v tom e-booku som popisoval rôzne, rôzne typy, alebo teda rôzne formy podnikania na Amazone. Takisto sme vyskúšali eBay, Etsy a to sú také tie najväčšie platformy predajné. No a toto by som sa vám snažil približiť v tomto podcaste. Prečo som sa rozhodol vytvoriť takýto podcast? Je to primárne preto, lebo keď som hľadal nejaké zdroje na Slovensku, tak zdroj informácií na Slovensku tak bolo ich veľmi málo. Myslím si, že myslím si, že tie, takéto hodnotné informácie zaslúžia byť, si zaslúžia byť aj v slovenčine, tak by som to povedala. Primárne informácie sme čerpali z Ameriky, kde sú, kde vlastne veľa ľudí sa tomu venuje. Ale veľa ľudí má aj platené kurzy a takých tých takých tých zadarmo alebo teda free contentu, free obsahu bolo veľmi málo. No a myslím si, že Formou podcastu je to, je to vynikajúca forma, kde vlastne strebávate všetky tie, všetky tie informácie počas nejakej inej činnosti. Čiže ten podcast si myslím, že, že bude využiteľný veľmi dobre na takéto strebávanie vedomostí počas šoferovania, ja neviem, počas športu, počas akýchkoľvek činnosti. To už to už viete vy. No a ako môžem prispieť k tomuto podcastu? Myslím si, že sme si preskákali veľa vecami spolu s mojou priateľkou Silviou. No a toto sa vám budem postupno, postupom času približ, e, snažiť približiť. Neskôr, neskôr nahráme určite aj podcast, alebo teda epizódu jednu o našom príbehu a myslím si, že veľmi zaujímavé veci sú tam, co tam diali, no a verím, že aj vy si z nich zoberiete nejaké ponaučenie. Čo môžete očakávať od tohto podcastu? Také tie základné informácie o Amazone, ktoré tam budem poskytovať, tipy o Amazon predaji, ktoré fungujú a ktoré sú overené, takisto share failov, ako som už spomínal, takých tých failov v odzovkách, z ktorých sa môžete poučiť. Veľmi ťažké na Amazone sa vyfailovať úplne, že, že ja neviem, že ideš do dlhov. To, to potom vysvetlím neskôr. Takisto budem zdieľať novinky o Amazone. Na Amazone prebiehajú stále zmeny, nedávno takisto zmenil sa vyhľadávací algoritmus. Treba držať krok s Amazonom a to znamená treba, treba všetky tie novinky, ktoré vychádzajú, tie zmeny, ktoré sa tam dejú tak aj toto je podstatná časť tohto podcastu, alebo te, teda celé, celej akadémie. Je to, je to, vlastne čas, kde, kde zdieľame také tie zmeny na Amazone. Takisto budem tu mať zaujímavých hostí, primárne to budú predajcové na Amazone, ale aj ostatní, ktorí môžu prispieť napríklad k budovaniu značky, a ako si vytvoriť dizajn, napríklad to, fotografov a tak ďalej, tak ďalej. Všetko to, čo budeme potrebovať pre predaj na Amazone. Nechcem takisto, aby to bolo iba o Amazone. Budeme zabrdať aj do ostatných ako keby tém z online sveta. Čiže, ako som už spomínal, napríklad tá fotografia, napríklad budovanie značky, grafika a tak ďalej, tak ďalej. Začíname budovať komunitu. Snažíme sa urobiť v prvom rade asi takú Facebook skupinu. Instagram, takisto, no sociálne siete celku. A taký ten, taký, ten, primárny zachytný bod bude onlineakademia.sk, čo je web, kde bude vlastne tento podcast, budú tam transkripty, bude tam veľmi super vymakané vyhľadávanie, kde si môžete vyhľadať informácie o Amazone. Veľmi jednoduché, bude to v Slovenčine, čiže ľudia, aj ktorí, ktorí začínajú s angličtinou alebo teda neveria si toľko, na toľko, že by mohli sa učiť v angličtine, môžu sem prísť, vyhľadať si informáciu, Nájde to, nájdete nájde to v podcastoch. No a v podcastoch nemyslím iba ako v zvukovej forme, ale takisto budú fungovať transkripty k podcastu. To znamená prepísaný text, v podstate prepísaný text tohto zvuk, tejto zvukovej nahrávky. Čiže vy môžete prísť na stránku, niečo hľadáte, niečo riešite ohľadom Amazonu, ohľadom online podnikania, dáte do vyhľadávača, tým pádom vlastne ten vyhľadávač vám, vám vyhľadá vo všetkých transkriptoch podcastu. To znamená, že ak sme sa o tom v tomto podcaste niekedy bavili, viete si to vyhľadať. Viete si to vyhľadať, hodí vás to tam, pozrite si, bude tam prelinkovanie, budú tam mm, túly napríklad, ktoré budete potrebovať a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže viete sa dostať veľmi rýchlo k informáciám. Keď už som spomenul tie túly, budeme sa venovať jednotlivým programom, ktoré budú potrebné pre štart na Amazone. Samozrejme dá sa to bez toho, ale uh, poviem, to takto, neodporúčam to, trvalo by to väčšnosť a v dnešnom svete už naozaj tie túly alebo teda tie programy potrebujeme na, na, ten štart. Je to oveľa jednoduchšie, je to, je to proste 101. Potrebujeme túly, hotovo, vybavené. Nebavím sa s vami o tom ďalej. Dĺžka podcastu nie je nejak určená. Samozrejme, keď tu budeme mať nejakých hostí, tak, tak to bude trvať dlhšie, možno keď budem mať nejaké, nejaké takéto ako solo, dajme tomu nahrávanie, tak, tak to bude možno kratšie. Ďalšia skvelá vec, ktorá bude na stránke, je hlasové nahrávanie k podcastu. To znamená, že ktokoľvek, kto príde na túto stránku a bude ho tento podcast, aby to bolo také interaktívne, tak bude možné nahrať nahrávku priamo mne. Ja tú nahrávku buď pustím, alebo si ju iba prečítam a odpoviem na ňu priamo v podcaste. Čiže budú, budú také epizódy, kde budem vlastne iba odpovedať na vaše otázky, čo je úplne podľa mňa super. A čím skôr tam takúto otázku pridáte, uploadnete, nahráte, tak tým skôr, tak tým je väčšia šanca, že na ňu odpoviem. Pretože na začiatku bude, uh, nerad tam s tým, že tam bude nejako mega veľa nahrávok a, a tým pádom bude väčšia šanca, že na ňu odpoviem. Samozrejme, to bude primárne o podnikaní na Amazone ale takisto môžete sa pýtať na čokoľvek, ak budem vedieť odpovedať, tak budem odpovedať, ak nebudem vedieť, tak poviem, že neviem. A nakoniec vlastne prečo práve Amazon a aké sú výhody podnikania na Amazone, hlavne, hlavne teda v Európe. My sme podnikali aj v Amerike, aj v Európe, vieme to porovnať, tie trhy sú trošku iné, musím povedať, že v Amerike je taká väčšia už plnka teraz tejto, v, tých, v, týchto, v týchto časoch. No a ale ale musím povedať, že Európa tým, že, tým, že vlastne je tam viacej štátov a Amazon funguje vlastne v Anglicku, Nemecku, Španielsku, Francúzsku, Taliansku, tak vlastne tieto všetky štáty, keď dáte dokopy, tak je tam asi cca 500 miliónov ľudí na tom Amazone, na tej platforme, sú tam zvyknutí nakupovať, je proste, dokážete, dokážete osloviť jednoducho 500 miliónov ľudí. Je to niečo neuveriteľné. Keď si to tak porovnáte s, s podnikaním nejakým e-shopom, ktorý začínate tu. Dajme tomu dobre, že máte víziu, že, že pôjdete po tom nejaké okolité krajiny, Polsko, Maďarsko, Čech, Čechy. Stále je to proste nič oproti, oproti Amazonu, kde je fakt tých 500 milionov zákazníkov v Európe. Ďalšia dôležitá vec, tí zákazníci, ktorí sú tam, tak ó, oni sú zvyknutí na ten Amazon, oni chodia nakupovať ó, na ten Amazon, veria Amazonu. To znamená, že nemusíte si budovať nejakú dôveru. Jediné, čo musíte, tak musíte vybudovať tú značku v rámci toho Amazonu na tej platforme. Ďalšia dôležitá vec, tí zákazníci, ktorí tam chodia, majú tzv. linknuté karty, čiže majú vlastne uploadnutú kreditku alebo teda debetnú kartu na Amazone priamo tam. To znamená, že oni sú overení všetko, čiže žiadne nejaké prekažky, nejaké bariéry v tom nákupnom procese nevznikajú. Oni tam prídu, ak sa, vám ich, ak sa váš produkt tým zákazníkom páči, kúpia ho doslova na jeden klik. Určite ste o tom počuli a funguje tam aj predaj na jeden klik. Čiže všetko je pripravené, ten zákazník iba príde, klikne a, a, už, a už to tam je. <laughs> Takisto ďalšia výhoda je, výhoda je Amazonu, že majú skvelý customer service. Potom treba povedať také tie základné, základné modely podnikania na Amazone pretože väčšina ľudí si myslí, že na Amazone predáva iba Amazon ich produkty. Nepredáva iba Amazon, predávajú tam aj tzv. vendory. E, to, sme, to sme, napríklad my, ktorí, ktorí prieme na tú platformu a ktorí zaplňujú v podstate tú platformu. My sme predajcovia, predávame náš produkt, a, ale predávame ho prostredníctvom Amazonu. Samozrejme aj Amazon tam má svoje produkty, ale tým chcem povedať, že je to možné, lebo veľa ľudí si myslí, že, že toto vôbec nie je možné, že, že na Amazon predáva iba Amazon, tam je plnka, tam sa to nedá, dá sa to. Môžete tam ako človek, ktorý si, ja neviem, dneska založil firmu, má nejaký produkt, dokonca nemá ten produkt, on si ho vyhľadá, vyhľadáme, prejdeme celým tým postupom a na konci bude to, že budete mať váš produkt na Amazone a predávať ho zákazníkom. OK? Takže to by bol taký základný prehľad o Amazone a o celkovo o Amazone ako platforme, ako funguje chcel som to spraviť v podstate takýmto spôsobom, že ísť ísť na vás trošku zľahka poskytnúť na začiatok hlavne také tie základné informácie o Amazone aby ste si vytvorili svoj obraz o tejto platforme a aby ste sa rozhodli že či vás to zaujalo, či vás to nezaujalo. no a ďalšia časť bude o tom ako práve aj ty môžeš predávať pomocou Amazon platformy svoje produkty po celom svete Verím, že som vám poskytol taký ten základný prehľad o Amazone a uvidíme sa pri ďalšej časti. Vlastne počujeme. OK, veľa šťastia. Ahojte.